No, tak poďme na ten double cleansing. Vysvetlíme si, o čom to vlastne je. Takže double cleansing spočíva v dvojitom čistení pleti. Hej. Prvý krok je čistič na suchú pleť na báze oleja, ktorý má za úlohu rozpustiť všetky zložky, ktoré mám na pleti a všetku nečistotu, ktoré sú rozpustné v olejoch. To znamená SPF, väčšina make-upov, más, pot a špina usadená v priebehu dňa. A druhý krok je čistič na báze vody, čo má za úlohu dočistiť ten prvý krok a dočistiť nečistoty, ktoré sú rozpustné vo vode. Hej, určite ste si všimli, že ak používate iba penový čistič alebo iba gelový čistič, tak ono, keď sa potom utrete do uteráka, tak ten make-up, tie zvyšky make-upu tam sú. Je to kvôli tomu, že nepoužívate odličovač na báze oleja a tie nečistoty sa nerozpustia úplne. Takže prvý krok je odličovač na báze oleja. Hej, ja mám niekoľko. Tieto tri. Tieto dva sú korejské, Arencia a Iunik. Tento je najlepší, hej. Stojí 3 eurá, alebo tak nejak v DM-ke, tento baleácky, tento milujem, ale keďže tieto mám načaté, tak použijeme tento. Ale je to to isté, hej. Tak si predstavujte, že to robím s týmto. A druhý, takisto mám niekoľko, hej. Mám tento od Geek & Gorgeous, ten nájdete aj v DM-ke. Je nepenivý, je skôr na citlivú pleť, ale vyčistí fantastické, napriek tomu, že je nepenivý, je neparfumovaný. Potom je tento z DM-ky, tento milujem, tento aloe vera, to je u mňa topka, stojí asi, ja neviem, euro 20. A potom mám tento Purito korejský, ten je tiež super. Čom je to lepšie ako napríklad čistenie pleti micelárnou vodou? Micelárna voda by sa mala ešte zmyť. Pokiaľ to nerobíte a používate micelárnu vodu, mali by ste to robiť. Micelárna voda obsahuje tzv. Micely, to sú vlastne tie čističe, ktoré čistia tú pleť a vy pokiaľ si ešte po tej micelárnej vode neumiete pleť čistou vodou, tak tie čistiace prostriedky, čistiace látky ostávajú na pleti a z dlhodobého používania môžu spôsobiť rozširovanie pórov, popraskanie kože, extrémne vysušovanie, šupinatenie. Ja micelárnu vodu nepoužívam, nie som fanúšik micelárnych vod. Ak používate micelárnu vodu, fajn, treba ju ale potom vždycky zmyť. Čo je, ako ja preferujem určite double cleansing. Tieto dve veci, pokiaľ nechcete skúšať korejské, tak týmito dvoma nič nepokazíte, aj tak sú to moji favoriti, hej. Aby sme si to sťažili, ja sa ešte trošku dolíčim. Takže dáme si nejaký rúž, taký trvácný. Čo tu máme? Myslím, že tento je taký, čo ostáva na pleti. Dáme si tento vinyl a dáme si aj kontúrku riadnu. Hej, dáme si túto riadnu červenú. Keď už, tak poriadne. Aby sme teda v plnej palbe demonstrovali silu double cleansingu. Tak, ešte si to aj vyfarbím. Riadne, tak. Dobre, dáme si tento vinyl. Vinyl od Maybelline. Myslím, že to je taký dlhotrvácný. Nepoužívam ho veľmi. To viete, ak idete do DM-ky a necháte sa niečím zlákať. Takže dáme si tento. Tak. Poriadne. Ďalšia vec, čo ma sere na micelárkach, je, že proste musíte mať vždy tampon. Pri double cleansingu vám stačia ruky. Tak, našúpeme to tam. Dobre, necháme zaschnúť. Chcela som použiť aj linku, ale keďže mala som tu nejakú, lebo ja vždy skúšam tie linky, hej, nehodia sa mi. Ale vždy to chcem vyskúšať, či náhodou. Mala som tu, ale asi som ju vyhodila, takže linku nebudeme mať. Hej. Dáme si riadne ešte tekuté líčka. Tak. Tak. Dáme si ešte riadne púdrové líčka. Takéto už keď, tak už. Tak. Dobre.
Tak. Som prehnala trošku. Ale v rámci demonštrácie double cleansingu, hej, nemám problém. Tak, ešte si to riadne zapudrujeme. Samozrejme, double cleansing môžete robiť aj keď sa nelíčite, lebo on rozpúšťa aj SPF-ko, más, špínu, ktorá sa zachytila počas dňa, takže aj keď nie ste nalíčení, večer by ste mali robiť ten double cleansing. Ja ho robím aj keď sa nelíčim. Niekedy robím z domu, takže sa nelíčim. Aj tak si robím každý večer double cleansing. Dobre, riadne sme to tam zadelili. A môžeme ísť na to. Takže prvý krok je na báze oleja, ide to na suchú pleť. Ja si nebudem dávať tento, lebo nechcem načínať, ale tento je za mňa topka. Dám si tento od Arenci. Takže napumpičkujete si to do dlane. Na suchú pleť, hej, rozotriete v dlaniach. A s tým olejom nemusíte sa báť, neostanete potom masné ani nič podobné. Ten olej ako náhle príde do kontaktu s vodou, zmení sa na mliečkovú konzistenciu. Úplne si ho jednoducho zmiete, ako keby ste mali na pleti nejaké iba mlieko alebo tak. Nevidíte to bohužiaľ, ale vidíte, pekne sa ten make-up oddeluje. Make-up, SPF, všetko sa to pekne oddeluje od pleti. Tak, ideme najskôr na oči. Nech si to potom s tými ružovými rukami nepretieram. Takže poriadne aj tuto. Tak, ideme na oči. Odlíči to aj vodeodolnú špirálu, aj vodeodolnú očnú linku. Úplne jemne, kruživými pohybmi. Cítite normálne pod prstami, ako ten olej roztápa tú riasenku. Takže párkrát takto prejdete cez oči. Nech sa to pekne rozpustí. A už cítim, že tie riasy sú čisté. Nemusíte si to očné okolie drhnúť s vatovými tampónmi. Úplne takto jemnúčko. Tak a ideme na ten rúž. Tak, už je úplne rozpustený. Vidíte, ako to rozpúšťa ten make-up. A teraz si to iba zmijem vodou. Tak, úplne jednoducho to zišlo. Ten olej, on sa zmení na takú mliečkovú konzistenciu a hneď vám to ide dole všetko. Takže krásne mi to vyčistilo, všetko, SPF, všetko zišlo dole. A teraz si to dočistíme tým pénovým čističom, hej. Za mňa opäť, tento je najlepší na svete. Ale mám načatý tento Purito, takže mokrú tvár, mám mokré ruky, trošku si vytlačím, rozrobím v rukách na penu, takto a dočistíme. Tak a oplachneme vodou. A teraz máte fantasticky vyčistenú pleť a môžete si dávať tonery, séra, všetko. Nemám tu biely úterák, mám tu ružový, takýto na tvár, ale môžeme to skúsiť aj s tým ružovým, hej, vidíte, čistúčky. Nič. Toto je najlepší spôsob, akým si môžete vyčistiť pleť. Olej vám roztopí veci, ktoré sú rozpustné v olejoch, SPF, make-up, špína, nečistota a tým vodovým čističom, tým čističom na báze vody, gelovým ideálne, si tú pleť už iba dočistíte a nemusíte sa báť utrieť ani do bieleho uteráka. Takže vyskúšajte to, ten double cleansing je game changer.